My sa teraz pôjdeme pozrieť do niektorých tých drevených domčekov, ktoré som tu vybrala a na miesta, kde vám chcem ukázať, ako raz za týždeň, ako tie miesta si popozerať, či náhodou tam nevidíte niečo podozrivé. To podozrivé môže byť práve lietajúci hmyz, a to je kráľovná, ktorá si na jar zakladá hniezdo. A ukážeme si, ako aj takéto malé hniezdo vyzerá. Chlad im nevadí, paradoxne, tieto strašne vydržia minusové teploty, kľudne to môže byť minus 10 aj viac. To obdobie chladu je pre nich dokonca vyhovujúce, ako keď sa mení teplota z príliš mrazivej, príliš nízkej teploty a zase vystúpi na nejaké plusové teploty. Podobne to vieme aj, že včely medonosné potrebujú radšej kratšiu zimu, tuhu, ale vyhovujem to o mnoho viac ako striedanie teplot. Podobné je to teda aj so sršňami. A tie sršne si ale už sa naučili, kde si nájdú ten svoj vhodný úkryt. No potom sú to častokrát takéto drevené domčeky, kde máme uložené drevo. A čo ešte zaujímavé povedať, že sa tam môže nachádzať aj 3-5 kráľovien spolu. Takže veľmi často sú v takýchto skupinkách a postupne na jar začínajú sa prebudzať a začínajú si hľadať ten svoje miesto, kde si založia primárne hniezdo. Takže teraz si ukážeme ešte ďalšie miesta, kde ich môžete pozorovať. Takže ďalšie miesto, kde môžu kráľovné si založiť svoje primárne hniezdo, sú takéto rohy okenné. Potom ďalej sú to elektrické stožiare, veľmi často. Potom sú to takéto haldy konárov, uschnutých, alebo aj živých. Proste veľmi často sa nachádzajú v kríkoch, živých plotoch. Rovnako to môže byť na tom elektrickom stožiari, tam je taká šedá skrinka, tak tam si môžu urobiť hniezdo buď pod tým, alebo dokonca aj priamo vo vnútri. Alebo napríklad aj takáto miešačka. Je to vyslovene oportunistický druh hmyzu, ktorý sa vám môže umiestniť kdekoľvek si viete predstaviť. Pod prilbou, alebo v detskej sedačke, v kôlni, kde máte náradie, kde máte detské hračky, môžu byť v potrubí, v šachtách môžu byť vtáčie budky. Veľmi často sa vracajú na to isté miesto, na rovnaké miesto. Takže ak sa vám raz usídlia v nejakom drevenom domčeku alebo napríklad vo vtáčej budke, tak o rok, alebo o 2, alebo možno aj o 5 rokov sa na to isté miesto znovu vracajú kráľovné založiť si svoje hniezda. To primárne hniezdo, ako si ukážeme, je naozaj o veľkosti tva mandarinky, takže tá kráľovná je tam chránená a môže si tých prvých niekoľko robotníc vychovať aj na takomto mieste zvláštnom. Typické miesto, kde môžete nájsť hniezda sršňov a azijských. Vstup do hniezda majú vždy z bočnej strany. Primárne hniezdočko, keď sa založí kráľovna, tak má otvor smerom nadol. Ale ako náhle to hniezdo narastá a už v ňom nachádzajú, už v ňom žijú robotnice, tak si otvor do hniezda vybudujú z bočnej strany. Takže typická situácia, hniezdo by narastalo tu, v tejto časti by sa nachádzalo, tadeto, alebo na druhú stranu by bol ten výletový otvor. Takže ak náhodou prídete na chalupu, kde ste neboli mesiac alebo 2, alebo celé jarné obdobie ste sa tam neukázali, prídete s deťmi na prázdniny, tak čo bude dôležité, pozrieť sa do takýchto prístrežkov, ktoré máte, či tam nelieta hmyz čierny na jedno a to isté miesto. To môže byť signál, kedy bude treba sa pozrieť opatrne z približne 4-5 metrov. To je taká bezpečná vzdialenosť, kde sa sršne ešte necítia ohrozené. V prípade, že by si mali podozrenie, že to bude hniezdo sršňa azijského, opäť vás prosíme urobiť fotografiu a zaslať buď cez tú mobilnú aplikáciu Zastav sršňa, alebo priamo kontaktujte štátnu ochranu prírody, ktorá už teda by následne vás kontaktovala a došlo by k likvidácii, odstraneniu bezpečne, odborne tohto hniezda. Vy sa prosím vás v žiadnom prípade nepokúšajte takéto hniezda likvidovať, pretože tieto sršne sú mimoriadne agresívne v prípade, že sa dostanete do tesnej blízkosti ich hniezda.
správajú sa možno ako každý iný živý organizmus, ktorý tam má potomstvo a ktorý sa snaží chrániť, až na to, že ich tam môže byť v jednom čase, v jednom tom istom čase aj 3000. Tak a toto je práve nebezpečné, že ich správanie je omnoho agresívnejšie, ako sú napríklad sršne európske, s ktorými ste už mali možnosť sa stretnúť. Tieto sršne sa na vás vrhnú v desiatkách, možno niekedy až stovkách. A jediná možnosť je utiec a ukryť sa čo najďalej. Sú zaznamenané prípady, kedy naozaj tie sršne vás sú schopné prenasledovať 200, 300, 400 metrov a jediná šanca je ukryť sa pred nimi.